Milé kolegyne, milí kolegovia, v rozprávach predo mnou aj vo faktických poznámkach tu bolo častokrát spomínané slovo svedomie. Svedomie je niečo, čo vyoperovali koalícii organizovaného zločinu. Pretože keby mali svedomie, tak tento zákon nemôžu v nejakom prípade predložiť. Ale čo chceme? Keď za mnou sedí človek, nie teraz, ale sedí za mnou človek, predseda parlamentu, jak sa zlákol, sedí predseda parlamentu, ktorý údajne podľa Imreceho zobral 150-tisícový úplatok. Kde máme ísť pre príklad, keď sa pozrieme tu doprava? Kto tam sedí? Blanár. Minister zahraničných vecí. Vy si myslíte, že on nevedel o tom, čo sa dialo na župe? Pod jeho vedením. Vy si myslíte, že Blanár nevedel o kšeftoch? To si len naivný človek myslí. Má svedomie? Vy si myslíte, že za mnou sediaci Žiga má svedomie? Alebo Gašpar? Fico? Obvinený Kaliňák? Títo ľudia majú svedomie? Myslíte, že Blanár vám povie o tej svojej chate, že odkiaľ na to zobral a kde zobrali tie peniaze? O peniaze tu ide, priatelia, pretože každý jeden kšeft, každé to jedno obvinenie, čo tu je pre peniaze, lebo kradli, rabovali. A pozrite, je minister zahraničných vecí. Usmievavý kresťan, chodí do kostola, pomodlí sa a nemá svedomie. Už sme počuli dnes, že rada prokurátorov hovorí, že toto, čo idú urobiť, je odporné, nechutné. Rada prokurátorov, to nehovoria nejakí ľudia na ulici, to hovorí rada prokurátorov. A keď tu predo mnou, ak ste si všimli, Gábor Grendel sa obrátil na sediaceho Suska a spýtal sa ho, že či to nie je nauterák. Videli ste, ako reagoval Susko? Toto je ich reakcia. Všimte si, ako reagujú, akí sú arogantní. Oni si naozaj myslia, že tým, že vyhrali voľby, môžu všetko. Ale to nie je pravda. Viete, aká je naša úloha? To, že tu diskutujeme, že tu rozprávame výborne, že naozaj sú faktické poznámky k veci, že máte naozaj, že sú tu právnici, ktorí to vedia ohodnotiť, vedia to správne zaradiť, vedia pomenovať situáciu. Výborne. Ale čo je dôležité, aby sme ľuďom doma rozprávali, aké svinstvo idú urobiť. Aby polopate dostali, aby sme im povedali, že to, čo idú urobiť zo Slovenska mafiánsku krajinu. To, že je mafiánska vláda, že je to koalícia organizovaného zločinu, to je každému normálnemu človeku jasné. Ale ľuďom treba povedať, že preboha, milí Slováci, vy si naozaj myslíte, že Fico ide urobiť tento zákon, pretože vám chce pomôcť, ako vám to na tlačovkách rozpráva, ako vám jamkatý Pellegrini rozpráva, že ideme pomôcť ľuďom. Ale ktorým ľuďom? Komu idú pomôcť? Böderovi, Kaliňákovi, Gašparovi, Parovi, Kočnerovi a ďalším a ďalším. Je ich 130. 130. Takže, milí Slováci, nie vám idú pomôcť, nejde vám Peluško zlacovať potraviny, on ide hlasovať so svojou kompániou, aj s chlapcami, čo sa do krojíkov obliekajú, idú hlasovať za čo? Za to, aby tá banda skorumpovaná dostala nízke tresty. Aby sa tu mohlo kradnúť. Ktorý Slovák chce, aby sa v jeho krajine kradlo? Ktorý Slovák chce, aby sa tu na Slovensku znížili tresty za korupciu? Veď ukradnete 20 miliónov a dostanete podmienku. Ty brďo, to bude. To sa tu bude kšeftovať. A vám to nie je hanba? Vám to nie je, no týmto tu, pozrite sa, nikto tu nie je, týmto nie je hanba, naozaj sem prídu dvaja, traja, ktorých tu posadia, aby to tu strážili. Ja som hlboko presvedčený, že niektorí právnici nemajú potuchu o tom, čo sa tam písalo. A pozor, viete, kto to písal, už to bolo tu povedané. Taký ako, tu sa nemôže fotiť, pán poslanec, vám to nepovedie, ale tu sa nemôže fotiť, pán Lupták, nevadí. Lebo mňa stále upozorňujú, že sa tu nemôže fotiť, ale tak to je. Tak, poďme ďalej. Susko a partia idú znížiť tresty za korupciu.
a idú znížiť tresty, napríklad niekto naozaj okradne tú babičku, zoberie jej peniaze, tak dostane podmienku. Hurá! Toto idú urobiť. No a idú zrušiť špeciálnu prokuratúru. Prečo idú zrušiť špeciálnu prokuratúru? Nie preto, že by boli neúspešní, ale preto, že idú po krku. Komu idú po krku? Koľko je z PSK obvinených? Koľko je z Hnutia za Slovensko? Koľko je z Osasky? Koľko je z KDH obvinených? To je rad radom banda smerácka, jeden za druhým. Takto sú nasekaní, takto ste nasekaní. A usmievajú sa, ale dlho sa nebudú. Ja verím, že ten národ vám to ukáže. Že pobežíte, naozaj pobežíte, kade ľahšie. A toho sa Fico bojí. Fico to musí rýchle spraviť. Rýchle. No, počuli ste Danka? Nepočuli ste ho? Už Peluškovi sa vyhrážal. Už mu rozprával, že musí povedať, odkiaľ má ten majetok, nie sestrička ho. Ale on nech povie, veď prezident musí povedať, odkiaľ má majetok, nie? Nie sestra. Takže oni sa urč... Ani telefonovať sa tu nesmie, pán Lupták, ale to nevadí, môžete. Môžete upozorniť, aby tu netelefonovať? Hej, pán poslanec, poprosím vás netelefonovať. Pán Lupták, nevadí vám to, že telefonujete? Nevadí mu to. Pozrite, nemá problém telefonovať. To je frajer, lebo je poslanec Národnej rady. Pán poslanec, naozaj vás poprosím, nemôžeme tu telefonovať ešte počas vystúpenia. Ale vám to nastaláme dvakrát. Predstavte si, že by som toto spravil ja. Viete, ako Blaha tu skáče? Jak tu skáče Danko? Vy ste arogantné, nechutné, politické, skorumpované stvorenia. Myslíte si, že môžete všetko. To nie je tak, to nie je tak. To nie je tak. A ešte raz opakujem, prosím vás, milí kolegovia, musíme Slovákom ukazovať, čo robia, akí sú. Akú majú aroganciu. Nemá problém tu telefonovať. A poprvé upozornení, telefonuje si ďalej. Toto sú oni. Usmievala sa vám tu arogantne, tam hore niečo poviete. Môžeme všetko. No nemôžete všetko. A ja verím, že Božie mlyny, karma a vesmír vám ukážu, že nemôžete všetko. Vy sa zožeriete na tých peniazoch. Veď Danko už je teraz nervózny, že mu je 100 miliónov málo. Takže vráťme sa k tomu. Špeciálna prokuratúra mala úspešnosť pri podávaní obžaloby 93%. 93%. Pri väzobných rozhodnutiach 99%. Koľko mal Kováčik, ten odsúdený, skorumpovaný váš noh sled? Nula. Nula. Toto vy potrebujete, aby ste mohli kradnúť. Že budete rozprávať Slovákom, že idete sociálnym, vritpalovujete sociálnym. Banda jedna zlodejská, skorumpovaná. Viete, 40 je už odsúdených. 40 už je odsúdených. Je odsúdený napríklad Pavel Boško, ktorého v 2022. vo februári odsúdili, ktorý figuroval v kauze Mýtnik za korupciu, už ho odsúdili. Je odsúdený aj pán Štefan Poláček, ktorý priznal 100-tisícový úplatok a takisto je právoplatne odsúdený. Ja sa napríklad nebránim tomu, že keď niekto spolupracuje a prizná sa zločinec zo Smeru, že kradne, tak ja nemám problém. Keď spolupracuje a kradne, no nech sa páči, dostane nižší trest, áno. Ale vy tie nižšie tresty chcete za čo? Za čo chcete tie nižšie tresty? Lebo vy sa nepriznáte. Vy až potom, keď vás súdia, keď je Gašpar obvinený, Fico obvinený, keď ste vy banda obvinená, tak potom už kričíte. A potom budete robiť toto, čo robíte. Valcujete spravodlivosť. A nie len to. Pozor, nie len tí odsúdení. Ale počúvate tu o 130 obvinených. A ja verím, že aj moji kolegovia, už niektorí tu aj spomínali, budeme ich spomínať dookola, budeme vám hovoriť, kto to je. Je to napríklad pán Marek Para. Viete, kto je pán Marek Para? Je to úžasný advokát. Úžasný advokát, ktorý obhajoval napríklad Kočnera a obhajuje Kočnera, ktorý obhajoval Lexu a obhajuje Lexu, Fica, Kaliňáka a ďalších. Pán Para je obvinený, pretože sa vraj podielal, že sa mal podielať na kriminalizácii prokuratúry úradu pána Vasila Špírku. Je obvinený, pretože pán Para, kde to mám, obžalovali aj pre založenie a zosnovanie a podporovanie zločineckej skupiny pána Paru, to je ten advokát.
No a pán Para, napríklad Starty Tap o pánovi Parovi píše, že keďže sa jeho meno objavuje v tých najmedializovanejších procesoch, nie je žiadnym prekvapením, že za pomerne krátky čas sa mu podarilo zbohatnúť. Ja mu nezávidím, ja pánovi Parovi želám plnú paru peňazí. Nech ich má. Ale znova sme pri tých peniazoch. Znova sme pri tých peniazoch. A sami dobre viete, a sami ste počuli o advokátoch, ktorí si dali zaplatiť desiatky miliónov len preto, že išli za Ficovej vlády na jeden súd. Skorumpovaná, neskutočná vláda. No, a pán Para, viete, určite ste pozerali všetci a doma pri televíznych obrazovkách, ak ste nepozerali, tak si pozrite nahrávku z polovníckej chaty. Pán Para, podľa obžaloby, pán Para, ešte raz to prečítam, pán Para podľa obžaloby založil zločineckú skupinu. No a na tej chate ste počuli, čo rozprávali, nie? Pán Para tvrdí, že tam radil. Korumpovali, radil im ako korumpovať. A viete, s kým tam bol? Viete, s kým tam bol? S Gašparom. S mladším Gašparom, ktorý je teraz minister, teda štátny tajomník na ministerstve spravodlivosti. A to je úžasné. Pretože aj Para, aj malý Gašpar, mladý Gašpar, na chate hovorili o likvidácii Lipšica. A hovorili, zrazíme ho na priechode aj bez ponožiek. Štátny tajomník ministerstva spravodlivosti. Viete si predstaviť, že by niekde v Dánsku, Švédsku, Fínsku alebo nejaké vyspelej krajine štátny tajomník hovoril, že zrazím ho na prechode aj bez ponožiek. Okamžite je preč. A kde je teraz štátny, teda mladý Gašpar, ktorý okrem iného chcel pichnúť vidličkou do oka Kaliňáka, že zlikviduje Kaliňáka. Tak tento likvidátor ľudí je teraz štátny tajomník na ministerstve spravodlivých u najspravodlivejšieho Suska. To je nonsens. Ja si to neviem predstaviť, že by naozaj v nejakom vyspelom štáte človek, ktorý hovorí o likvidácii iného človeka, bol štátnym tajomníkom. A my tu žijeme a my tu máme vládu skorumpovaných zločincov, ktorí nemajú problém rozprávať o likvidácii a dostávajú fleky. Môj syn dostane flek, lebo som Gašpar, tamto Richterov syn je na ďalšom fleku. To je choré. Takže advokát Para je ďalší jeden z tých, ktorí sú obvinení a ktorých musíme zachrániť, pretože Para je v partii. No a ďalším obvineným, ktorého treba zachrániť, je Slota. Janko Slota. Ani vám nemusí hovoriť o Jankovi Slotovi a o tom jeho kamarátovi z Afriky, čo tu tam riadi všetky tie podniky jeho. Janko Slota je tiež obvinený z korupcie. A Janko Slota má naozaj dlhé, dlhé prsty a Janko Slota má úzky vzťah s Ficom. Ak vy, čo ste zabudli aj doma pri televíznych obrazovkách, ak ste zabudli, tak si pozrite, prosím vás, pekne jednu nahrávku, Počiatek Trnka. Dajte si len Počiatek a Trnka. Kde Počiatek rozpráva, ako Slota s Ficom ukradli 2 miliardy. Ako ukradli Slovensku 2 miliardy slovenských korún. No tak si myslíte, že kamoš Fico nenechá predsa v base alebo nenechá odsúdiť Janka Slotu. Dajú mu nejakú podmienočku a užije si tie 2 miliardy. Inak Fico by sa mal trošku tu nahnevať, lebo Počiatek v tej nahrávke hovorí, že ho o pol Slota oje kradol. To je ďalší obvinený. A o tých obvinených ďalších budeme rozprávať. Budeme vám rozprávať, kto je obvinený a prečo tu Fico chce chrániť svojich ľudí, prečo tu Fico zavádza Bielorusko. A rozprávajú nám tu inak o tom, že vlastne naozaj oni sa idú dostať na úroveň európskych štátov. Oni, ktorí s Ruskom paktujú, ktorí milujú Rusko a Čínu. No veď tak sa riadte Čínou. Povedzte potom svojim papalášom, kamošom. Číne sa s tým nekašľú. Korumpuješ, odstrelia ťa. Bože, to by som nechcel. 130 smerákov odstrelených, to by som naozaj nechcel. Ja som demokrat a ja si myslím, že by mali byť súdení. A dúfam, že aj budú súdení. No
No a najkrajšia vec, čo sa mne páči, je, kto im to všetko písal. Už ste to aj počuli, už to aj pani kolegyne rozprávali. Písali im to obvinení advokáti, písali im to ľudia, ktorí sú obvinení a obhajuje to človek, Burda, dekan fakulty, ktorý, ak ste počúvali pána Hlinu, tak tento Burda nechal vyhodiť jednu pani ešte s jedným a potom s tým Martvoňom zo Smeru, či z HZDS bol ten Martvoň? Zo Smeru. Tak s Martvoňom chodili tú pani, ktorú vyhodili, tak chodili pani, robili zlé a tento Burda, dekan fakulty právnickej, sa jej vysmieval, že ju vyhodili. Toto je ďalší etalón spravodlivosti, morálky a etiky, ktorý rozpráva o tom, že tento zákon je dobrý. Burda, ktorý by pán Burda, ja vás prosím, ak máte česť a svedomie, tak sa vzdajte a nebuďte dekan. Robíte hanbu všetkým tým slušným študentom, ktorým Fico nadáva. Tak toto je pán Burda. A obhajujú to zase advokáti tých obvinených. Mne sa veľmi ďalej páči tých 30 ústavných podaní, o ktorých tu bolo rozprávané. Oni to rozprávajú a Slovensku, Slovákom rozprávajú, že ďalej, prepáčte, ústavný súd 30 krát povedal, že ten špecializovaný súd a tá špecializovaná prokuratúra, to je banda, ktorá 30 krát bola napomínaná Figu Borovu. Zase Fico a jeho politický, organizovaný, mafiánsky, zločinecký syndikát klame. Klamu. Už ste počuli, 3 alebo 4 tie prípady sú dosť relevantné, ale aj to preto, lebo pochybili pri vyšetrovaní, ale pochybili súdy. Súdy. Tak Fico, odstráňte súdy. Na čo sú nám súdy? Lenže Fico nechce odstrániť súdy. Fico chce ovládať súdy. Fico chce ovládať prokuratúru, lebo jednu už ovláda. 363-kového Žilinku už ovláda. Ja neviem prečo, lebo keď bola tá voľba, tak ja som tiež dal túto na kolegov z Osasky, aj na ďalších som dal, že poďme ho teda zvoliť a on veď ho chceli zastreliť. Veď ho chceli odstrániť toho Žilinku. On sa skoro rozplakal pri tom vypočúvaní, keď rozprával o tom, že on by to svojim deťom nemohol urobiť a on chce, aby si jeho deti zachovali, že je čestný. Ja na to nezabudnem dodnes. A pozrite sa. Máme generálneho prokurátora, ktorý tak chlapcom zo Smeru dáva 363. Takže Fico už má generálnu prokuratúru, lenže nemá špeciálnu prokuratúru. A na Lipšica je teraz riadny pohon. Teda aj ten pán Zoroslav Kolár, ten má také informácie, toho som si pozrel, to je ten ďalší obvinený, tak ten má také informácie, ktoré, Boh vie, odkiaľ má. A špina za špinou sa valí. Toto je koalícia organizovaného zločinu, ktorá potrebuje pošpiniť človeka. Potrebuje ho pošpiniť. Tak, ako to robia s Čurilovcami. Pošpiniť, zostrihať nahrávky tak, aby boli upravené. Prečo to robia? Všetci dobre vieme. Ešte raz vám opakujem, milí Slováci. Vy si naozaj myslíte, že úpravou tohoto zákona sa docieli na Slovensku spravodlivosť? Že my ideme cestou Európy, my ideme cestou Ruska a Bieloruska. My ideme cestou tých diktátorov, ktorí tu všetko chcú ovládať. Veď Ficových 130 ďalších banditov je obvinených. A on ich potrebuje. On potrebuje znížiť tresty. Veď za 20 miliónový kšeft dostane niekto, kto tu ukradne, dostane podmienku. Blána ten bude, to je v Žiline, to sa mu bude žiť. To bude. Ja ešte mám pripravené veci aj do ústnej rozpravy, ale ja vás chcem poprosiť, milé kolegyne, milí kolegovia, naozaj naše vystúpenie, naše faktické, hlavne musia prebudiť Slovákov. Pretože, viete, my tu môžeme rozprávať, čo chceme, ale národ, keď národ zobudíme a národ vám dá po hlave, hovorím to nie tak, ako mne ten bývalý policajt tresol odzadu pesťou po hlave, ale národ vám dá po hlave tak, že vás poženie z parlamentu vo voľbách. A že pôjdete tam, kde máte ísť a nebudete sedieť tu v parlamente, ale zločinci budú sedieť tam, kde majú sedieť. V base. Ďakujem veľmi pekne. Verím, že tento návrh zákona neprejde.